No ahojte priatelia, vítam vás na 4. dni štafety Via Slovakia. Mal som dneska v pôvodnom pláne ísť nejakú dlhšiu trasu, ale celú noc pršalo ešte aj do rána, takže teraz som to upravil. Idem len do ruského sedla, je to nejakých 17 km. Malo by ešte okolo 12. pršať, tak uvidím, jak to bude. Takže je to takéto počasie, také všelijaké. Mal som najprv v pláne, že tu zostanem celý deň a zajtra budem pokračovať, ale nie, rozhodol som sa a idem, uvidím, jak príde. Mal byť v tom ruskom sedle presne takáto istá útulňa, by tam mala byť, tak uvidíme. Je to nejakých 17 km, nejakých 800 výškových metrov. Tak hovorí to 6 hodín, tak predpokladám, že to bude trvať dlhšie. A teraz je nejakých 10 hodín, takže uvidíme. Takže zatiaľ čaute. Ahojte. Pozdravujem z cesty Via Slovakia. Dneska máme taký temný les. Vyrážal som až teraz o 11. Teraz pršávalo. Takže, ale upravil som troška trasy na najbližšie 3 dni, aby som to dohnal. Takže dneska bude taká kratšia z tých 30 na 17. No a potom to za 2 dní potom ten 14 km nejako dobehnem a boli kratšie trasy. Takže možno na 3. No, to potom doženiem. Takže našťastie sa to dalo. Som pozeral nejaké bivaky. Takže bude to v pohode. Takže pozdravujem. Majte sa. Ahojte priatelia. Tak po 17 kilometroch dneska prichádzam k dnešnému ubytovaniu zase. Je to presne taká istá útulnička, ak som spal teraz v noci. Idem tam pozrieť, či to je otvorené, alebo je to nejaké posedenie. Tam ďalej niekde je prameň, voda tu je, takže idem to pozrieť sa zložiť a uvidíme. Je posedenie, a cez leto to môže byť pekne tu. No. Pozrieme. No, len to je celé mokré. Ty kokos. No dobre, uvidíme. Dobre. Takže tak, dneska